prajem. Tak ja si myslím, že dobrý zápas. Podali sme lepší výkon ako minulý týždeň proti Bardejov. Hlavne prvý počas, myslím, že snažili sme sa kombinovať. Mali sme dobrý pohyb. Myslím si, že tam, kde sa láme zápas, to znamená 16-ke, tam sa musíme zlepšiť, to znamená vo finálnej fáze zlepšiť prihrávky a takisto dôraz koncovke. Mali sme tam nejaké dobré príležitosti, tyčku sme dali, druhý počas myslím, že tá hra sa vyrovnala. Domáci boli nebezpeční, hlavne po takých nakopnutých loptách a si myslím, že dobré nábehy, boli nebezpeční v protiútokoch. Bohužiaľ naše akcie hlavne v druhom počase končili len pred 16-kou a buď chýba lepšia kvalita, alebo taký pokoj pri premenianí nejakých šancí, pološancí, ktoré tam boli. Ale si myslím, že je na čo stávať do budúcna a si myslím, že ten výkon z našej strany bol celkom dobrý a gratulujem domácim k víťazstvu. Tak ja súhlasím s trénerom, že videli sme dneska veľmi dobrý zápas. Môžem povedať, že s najkvalitnejším súperom, akým sme sa v jarnej časti stretli, lebo to mužstvo Žiliny má systém podobný ako A mužstvo s veľmi dobrým otváraním hry, veľmi dobre technicky vybavení futbalisti. My sme počas celého týždňa pracovali hlavne na taktickej stránke, aby sme boli dobre pripravení na toho supera, aby sme dobre zatvárali priestory, hlavne na kolmé prihrávky medzi hráčov a to sa nám v dnešnom zápase darilo. Ja môžem povedať, že som maximálne spokojný hlavne s defenzívou, kde sme po taktickej stránke všetko splnili, čo sme si pred zápasom povedali, na čo sme sa pripravovali. V tej útočnej fáze to bolo o tej kvalite prevedenia tej hernej činnosti a my sme v tej ofenzívnej fáze mali tú kvalitu vyššiu a dali sme jeden gól. Hlavne v prvom počase mi chýbala taká lepšia medzihra, nejak sme nedokázali podržať loptu na superovej polke, ale pamenilo to z toho, že super mal veľmi dobrý pohyb a tak jak som už povedal, bol to najlepší super, aký sa v jarnej časti u nás predstavil, takže ja som za